Čaute ľudia, vitajte u nového videa. Dnes tu máme zase debilné lifehacky. Čo? Baba ide s taškami, no. A psom zároveň. Čo vymyslí? Prečo si radšej nekúpiť tašku na to? Prečo? Prečo? Čo? Jasné, umelé kvetiny. To je vidieť. Tak ak toto funguje, tak je to dobré, ale pochybujem. Prečo krajaš melón pilkou? Prečo? No čo, spapkaj si melón, no. Čo teraz? Čo to bude? Nechápem. Nemyslíš, vážne, Robo. Grill? Veď to si za pár korún v obchode, kúp grill. Karcinogénik fajnový. Čo tým chce povedať? Nechápem. Čo, nedočiahneš si ukradnúť plod zo stromu? Bežne nosí niekto po vačkoch žeravé klince? Čo tak si radšej kúpiť oberák? Na internete to máte za pár korún. Tá fľaška nemá šancu to udržať. Čo tu máme ďalej? No čo? Fajn, jej asi nič jej asi nehovorí výpary z plastu. Nezdravé. Ach jaj. Dobre. Podám si to fajnovo z papka. Nevie si kúpiť kečup, ktorý sa dá ondiť. Čo takto skúsiť troška... Ach jaj. Čo takto skúsiť ešte troška zotreť tou onou rukou? A potom sa to ešte vmáča tej špinavej vody. No, pije si oné. Nemôžem povedať čo. A samé muchy. No. Kapesník. Za pár korún na internete predávajú také špeciálne uzávery. Nechápem. To si to nevieš normálne otvoriť? Prečo? A hlavne na čo? Ale veď v optike vám to predajú za pár korún. Prečo? Prečo by toto niekto robil? Tak ti treba.
A čo toto pomôže? Čo tak si to dať trocha niž? Čo tak si dať nižšie tú húpaciu sieť, alebo čo to vlastne je? Jasné, žuvačka. Tak hádam, čumkam ideš sadnúť, nie? Ach jaj, toto sú... Nemám slov. Ja vážne nemám slov. Toto sa vážne nedá. Studené mlieko, a čo? Toto mlieko neohreje. Odkedy sa babika kojí? Chce tým čo povedať? Takže wow, mám výsledko. A čo tak sa dívať radšej pod nohy? Parafín. Lúpanie zemiakov. Predávajú na to škrabku. Čo tak si zobrať škrabku? Preboha. Pomoc. Čo tak si to položiť na zem? Preboha. To je Toto sú strašné lifehacky, prosím vás, neskúšajte to doma. Lepidlo. No, a čo? Normálny plot nevedia mať? Čo? Viete, aké sú tie popity, alebo jak sa to volá v dnešnej dobe, drahé? Čo tak si kúpiť normálne gumičku? Čo tak si normálne kúpiť gumičku? Čo, nemá lyžicu? Však samozrejme, čo čakáš, keď si to práve zaujala? Nie. Nie. Prečo? Prečo? Vysvetľuj mi to. Prečo? Nechápem. Akože čo, má vidličku? Babe je teplo, no, ďalej. A má to celé mokré. Toto sa asi... toto odmietam prekladať. Neverím tomu. Baba sa nevie odfočiť. Toto bolo video z lifehackov. Vidíme sa pri novom videu. Čú!